Real Madrid, Real Oviedo, alebo pokračovanie groteským menom Real Madrid je späť. Keď tak nad tým rozmýšľam, už sa to skôr podobá na tureckú telenovelu. Ak ťa obsah, ktorý tvorím, baví, tak budem rád, keď klikneš na follow a poďme sa pozrieť, čo sa to zase stalo. No a potom mi niekto povie, že tieto zápasy, keď už o nič nejde, nejsú zaujímavé. To je pravda. To je akože veľká pravda, tie zápasy ako také samé o sebe absolútne nejsú zaujímavé a videli sme to aj včera. Ale keď už nič nie je zaujímavé, tak príde Mbappé s Arbelom a krásne nám to rozvíria. Inak ja už som fakt mal pocit, že už sa dobre 3 dní nič nestalo. Dobre, ale najskôr teda k tej zápasovej stránke veci. Totálna uspávačka, Vinicius s Mastantuonom minimálne v prvom polčase a možno aj v tom druhom najhorší hráči na ihrisku. Fakt ako tam som nevidel jednu dobrú vec, čo by v tom zápase spravili, obrazne povedané. Som rád za Gonzala aj za Juda, že dali góly, ale tak to je asi jediné pozitívne na tomto celom zápase. Prosím fakt, nech už túto sezónu niekto konečne ukončí. No a po zápase sa zás roztrhlo so všetkými vecami v rece. Mbappé najskôr povedal, že Arbeloa ho označil až za 4. útočníka týmu. Arbeloa následne na tlačovke povedal, že nič také nepovedal a Mbappé ho len zle pochopil. A ďalšie takéto veci, ktoré proste len zás ukazujú na tom, aká neskutočná pohoda vládne v kabíne Realu Madrid. Pomoc. To, že fanúšikovia Mbappého vybučali, to maximálne nechápem. Dobre, ja mám tiež vlastný názor, vy máte vlastný názor, ale stále si myslím, že Mbappé bol včera zrovna človek, ktorý by najmenej si zaslúžil to vybučanie. Sa mi ináč ešte páčilo, ako Arbeloa dodal, že on s nikým v týme nemá žiadny problém. To je asi taká báchorka, ako keď ja vám poviem, že od zajtra začínam robiť content do krikete. Nevadí, aspoň sa teda starajú o zábavu, aspoň máme čo riešiť. Napíšte, čo si myslíte o včerajšom zápase, ja sa mi lúčim a čaute.